EK sa rovná energia minus výstupná práca. Viem vyrábať energiu? Energia, však tu mám tú energiu. Je to H krát F, alebo je to... H krát F sa rovná H krát C lomené lambda. Lebo F je C lomené lambda, ne? Takže čomu sa bude rovnať tá energia? EK sa rovná H krát C. Najprv čo veci, ešte nedosadzujeme. H krát C lomené lambda minus výstupná práca. Poznáme všetko? Áno, len si musíme dať na niečo pozor. Na čo si musíme dať pozor? Nemôžeme odčítavať žalbu od elektronvoltov alebo elektronvolty od žalbu. Musíme mať všetko v rovnakých jednotkách. Buď si jedno premením na elektronvolty, alebo druhé na žalbu. Viete, o čom hovorím? Ak vy nastavíte Planckovú konštantu rýchlosťou svetla a vydelíte vlnovú dĺžku, dostávate energiu v čom? Žalbu. Tuto je máte v čom? Takže buď jedno si premeníte na druhé, alebo druhé na prvé. To už je závislé od vás. A ktoré? Na ktoré? No, takže to si premeníte v zápise.